probleme, niektoré veci sú pre nás trošku komplikovanejšie z toho dôvodu, že musíme počítať celkom jasne so znížením príjmov, pretože odchádzajú nám príjmy aj z prenájmov, veď vieme, že aká je situácia v podnikateľskej sfére. To nám vypadáva, vypadávajú nám samozrejme peniaze za vstupné a predaj rôznych publikácií, suvenírov a tak ďalej. Čiže ten výpadok je pomerne veľký. Na druhej strane zase samozrejme je tu taká vec, že sa čiastočne aj šetrí tým, že samozrejme nie sú služobné cesty, ďalšie záležitosti, čiže ono sa to viac menej v tej finančnej sfére dosť kompenzuje. Ten priamy styk s návštevníkmi samozrejme chýba, to je samozrejme, ale my sme už dlhodobo pripravení na virtuálnu podobu múzea, to znamená, že to, čo sme mali už pripravené, alebo to, čo do budúcnosti pripravujeme v rámci tohto roku, tak už to riešime virtuálnou formou. To je to, čo ja tu už dlhé roky presadzujem v muzejníctve, aby sa múzea stali modernejším nástrojom a neprihovárali sa len klasickými expozičnými prostriedkami, ale hlavne cez tie platformy, ktoré sú vlastné mladým ľuďom, to znamená cez rôzne aplikácie, cez internet, cez Facebook a ďalšie tieto podobné nástroje. Momentálne robíme výstavu o oslobodení Slovenska, ktorá bude mať niekoľko častí. Samozrejme, jednou z nich budú aj jednoduché hry pre deti, aby sa dostali do problematiky. Čiže aj cez toto sa budeme snažiť ich prilákať. Takisto sme v lani 29. augusta odštartovali v podstate multimediálnu výstavu, ktorú sme momentálne umiestnili do virtuálneho priestoru. Nerobilo nám to žiadny problém, pretože tá výstava bola v takom móde, že to bolo možné okamžite preniesť. Momentálne pre tento rok sme pripravujeme niektoré výstavy, ale už ich nepripravujeme na klasické panely a na klasické výstavné pôsoby. Malo to byť otvárané v Národnom múzeu, bohužiaľ to je tiež zatvorené. Takže celá výstava Oslobodení Slovenska bude na platforme virtuálnej a sme radi, že takto budeme môcť aplikovať aj tie veci, ktoré sa podarilo realizovať v rámci digitálneho múzea. Máme množstvo zaujímavých tém, ktoré ponúkame na našej stránke. Pôvodne sme ich ponúkali, takže sme na tie školy chodili. Teraz sa otvoril tento možný spôsob, ktorý samozrejme šetrí aj financie, aj čas. Máme e-learningové prostredie, ktoré nemá zatiaľ v múzeu nikto na Slovensku. A cez toto e-learningové prostredie sme začali už ponúkať niektoré programy od začiatku roku, ešte ani tu nebola kríza. A nám to, v zásade ja poviem celkom paradoxne, že nám to pomáha tým, že sa môžeme sústrediť na naplnenie týchto stránok, ktoré sú vo virtuálnom priestore. Nesústredujeme sa teda na klasickú expozičnú časť, pretože momentálne je to zbytočné. A myslím si, že aj v rámci expozície využijeme niektoré veci do budúcna, čo nám poskytuje teraz priestor táto pandémia na to, že v podstate tam nemáme návštevníkov, tak si vieme riešiť nejaké konzervačné, reštaurátorské veci a tak ďalej. Takže, ako hovorím, súčasná situácia je katalizátorom týchto procesov a jednoducho, ak si inštitúcie takého charakteru, ako sme my, neuvedomia, že toto treba jednoducho využiť v súčasnej dobe, lebo naozaj asi chodiť do archívov sa nedá, čiže vedecko-výskumná práca momentálne stagnuje, takisto ďalší výskum stagnuje, takže musíme vychádzať z toho, že ľudia v múzeách by mali práve tie svoje získané vedomosti dostať do virtuálneho priestora, aby sa ľudia k ním dostali. Že ja si myslím, že budúcnosť múzeí, alebo povedzme tak, že fondových inštitúcií je v tomto
priestore virtuálnom naozaj pre mňa ružová, ja to poviem rovno. Nemám vôbec strach, že tým, že niečo umiestnime do virtuálneho priestoru, tak budeme mať menej návštevníkov. Nie je to pravda. Takto to nefunguje. Funguje to práve naopak.